Ľudia pri novom videu, dneska budeme ochutnávať takúto limetkovú vodu. Je takáto. Takto sa tuto otvára. Musíte to otočiť. Toto. Tak. A teraz musíme buchnúť. A teraz zahrúžať. Je to také jak limetková limonáda. A tuto vlastne je taký prášok a to keď buchnete o tu, tak to vlastne tuto praskne a to tam sa dá. Ideme kameramanovi to dať. Limetková voda. Máme to z Chorvátska, lebo týždeň sme nenatáčali, ja som bol v Chorvátsku. Donesol som takýto sprostý, no čo už. Ale na osvieženie to je dobré. Takže sme pri konci videa a tešíme sa na vás na ďalšie video. Takže čaute.